to nie je môj, to nie je môj, to nie je môj, to nie je môj. Ale je to tu kráľovstvo Land Roverov. No dobre. Vládko, domáci, Díky. hlavne aj Vítaj v majiteľ. dielni Hejus. Poďte ďalej. Tu sme v takej čistej časti našej dielne, tu sa projekty dokončujú, alebo sú v takej tej fáze, kde s nimi netreba nič strašne špinavé robiť a vidíme tu jeden taký, ktorý je už skoro pred dokončením, ale rovnako tu vidíme aj úplne, že najstarší Land Rover vôbec, že rok 49, že model, s ktorým sa začala výroba Land Roveru. Pozri, aký je úplne taký maličký a Taký gravel. takýto, taká poctivá ešte proste, poctivý, húževnatý Land Roverik, maličký. A ten je môj, keďže som si zohnal, tak nemohol. A Tu som nedovolil ho kúpiť. toto je auto pre teba, Marko. Prečo? Nie, maličký. Hej, ale sleduj, pozri, jak tu v tom sedíš, vieš, kolena ti idú ponad dvere, volantík, sa otočí, všetko vzadu vidíš. Vládko, teraz poďme sa rozhrať na dvoch ľudí a to je tí, ktorí chcú mať toto dole alebo hore. Aký si ty človek? Lebo... Ja to chcem mať dole. A prečo? Povedz. Presvedč Erika, aby to bol dole. Ja som za, pokiaľ sa na tom nevozíš. Ale ako málo sa na tom ešte vozí a nie si v Afrike, tak jedno... No, lebo sa musíš tváriť, že si v Afrike, vieš, to je o tom len. Že len ten pocit, že som v Afrike. a môžeme ísť. Že to je ten pocit. Ja by som si jasné, tak aj to mám dole, aj si to nechám dole. Určite. A radšej si vieš dať okuliare a čiapku, jak čelné sklo. Toto je taký maličký tiež Land Roverik z roku 56, ktorý chystám teraz na takú mini expedíciu do Bosny, ktorú sa chystáme tuto aj s Erikom absolvovať. Aj s Landym, A aj s Landym. aj s kamarátmi. No. Tu máme našu klampiarsku dielňu. Robíme všetku tú takú proste klampiarenskú prácu, čiže od výrob vlastných panelov, cez zváranie, rovnanie. A tu napríklad máme Land Roverik, ktorý toho veľa nepotrebuje, aby bol dokonalý, že on síce už má 32 rokov, ale najazdí len 20 000 kilometrov. A tu robíme fakt, že len drobnosti, aby sme to že doťukli do nejakej dokonalosti. Aha, jasné. Dobre, našiel si to. Hej, však to sa hodí presne dať aj do videa. Poď si toto pozrieť. Točíme dokument nie ku je to kaviarni, také amatérske, ku je to tvorbe všetko Landyho. profi. A akurát to tu máš na displeji, takže preklikni nám to na niečo zaujímavejšie. Kde by sme to tam videli celé. Je viac vidno. No, takto čo. Takže takto to sa tvorí vlastne v počítači kaviareň. Keď sme pri Landy, mohli by sme si ho ísť ukázať. A To naše spoločné dielo a spoločné dieťa. Inakšie Landy Jasne. celé tak vznikol. no jak vznikol? No, Landy vznikol tak, že sa poznáme pár rokov s Vladom a tak sme si sadli. Myslím si, že ľudský aj kamarátsky. Keďže ja som sa nenamotal na Porsche, tak sa Erik Namotal na Land Rover, presne tak. A mali sme pár akože spoločných zážitkov s Land Rovermi, kde sme sa boli voziť kade tade spolu a tak to Erikovi asi nejak prirastlo. No Prirastlo mu k srdcu toto dobrodružstvo. a spoločne sa nám podarilo nájsť. No, tu Toto máme, vozítko? že to je že bývalý vojak. Tuto máme jeden Land Rover Seria 2 z roku 65, ktorý bol pôvodne v švajčiarskom vojsku. Švajčiari sú povestne známi tým, že sa dobre starajú o auta, čiže kúpili sme dobrý základ napriek takému akože ošarpanému vzhľadu. Ale usúdili sme, že ten ošarpaný vzhľad Hej. ostáva Tak. a je veľmi charizmatický a bude veľmi ľahko zapamätateľný a veľmi sa nám obom páči. Môj syn v momente ide na kapolku, to Hej, videl to síce vlastne- odo mňa, ale Áno, proste to a tak to je tiež. zámer. To je zámer. To je A to zámer. isté chceme docieliť aj tuto vzadu, aby tá predajná, tá kaviarnička, tento tu na priestor, ten pultík bol taký príjemný a lákavý,
aby sa ho ľudia lakali, aby ich to lakalo proste to dotknúť, prísť k tomu, pohľadkať to. Musí to byť milé, musí to byť hej. milé, pekné, Musí to pohodové, pôsobiť tak strašne ľudský. welcoming, tak jak to povedať, že... Áno, Tak to proste lákavo. veľmi lákavo. lákavo pre ľudí a nebojacne. Tuto bude vlastne celé zázemie toho baru. Neprezrázal by som úplne Aha, nie, všetko. viac nie, to Nie, sú úplne, tajomstvá. ale robíme všetko preto, aby sme to 27. apríla mali na našom prvom evente. Budeme to mať. A aby to tam bolo nejakým spôsobom predstavené a funkčné a aby sa z toho už robila káva. No vlastne ja si k tomu dať, že máš veľa takýchto projektov, kde ľudia tu chcú nejaké v takom pôvodnom stave, alebo Erik je niečom ako keby prodigy? No, ten pôvodný stav si myslím, že je žiadaný práve u ľudí, ktorí už majú kadejaké autá, videli kadejaké autá a vtedy ich začne akože lákať toto presne také ošumelé, tá patina, jak sa tomu hovorí. A čiže mám jasné aj takých klientov a to mám rád práve, že veľmi ma bavia takéto projekty a osobne tiež mám samé ošumelé Land Rovery. A myslím, že to k tomu tak ako nejak patrí. Ale zároveň akože úplne chápem, že niekomu sa páčia také, ktoré sú naleštené a som vďačný za každého klienta samozrejme. Takže a jedno aj druhé je fajn, ale som rád, že s Erikom si rozumieme, že to môže ostať takéto ošarpané. Perfektné na tom celom, alebo na tomto aute je to doplňanie nejakých myšlienok. Že Vlado tomu vie dať to, že čo to auto má mať a my mu dodávame možno taký ten štýl a spoločne sme našli riešenia, spoločne sme našli nápady, ktoré podľa mňa obidvaja už máme vizualizované a tým pádom sa na tom aj dobre robí. Ja neviem prečo, ja viem, že to nemá byť. To nevadí, však môže byť tmavá. Mne sa to páči, keď je to také, že páči sa mi ten tmavý prvok proste tam. Ako? Bordeaux. Bordeaux, to sú pre teba. Ja môžem asi povedať, že moja práca na tomto aute spočíva v odstránení starého náteru z miest, kde ten náter nemá byť. Robíme to za pomoci technológie suchého ľadu, ktorú prevádzkujeme. Dnes som tu, dúfam, posledný krát, čo sa týka tejto práce. Už len nám chýba dokončiť nejaké veci v interiéri, aby sme mohli ten interiér začať kompletizovať. No a všetko, čo čaká to auto, potom asi povie Vlado. No my sme ho mechanicky práve že už dali dokopy, čiže ako jednak sme kúpili, Erik si kúpil veľmi mechanicky dobrý stav. My sme ešte nejaké drobnosti doladili tu na mechanicky na tom. A vlastne teraz ho čaká už najmä tá zastavba vlastne tej kaviarne a plus osviežený interiér. Osviežený podstatne, ale osviežiť interiér znamená to vlastne Pár komplet nový. je to jedna a tá istá vec. Osviežiť interiér znamená vlastne budeme mať nový interiér. Toto chceš byť tam nové. To bude, že nové a moderné sú dva rozličné pojmy. Určite nie som zastancom moderných vecí, ale je to akože moja osobná preferencia, že nepasujú mi sa moderné veci, ale veľmi sa mi páčia veci, keď sú nové. Sú pôvodné ako keby, ale sú nové. Sú také, aké tam majú byť. Autentické. No sedadla už máme u nášho kamaráta, ktorý nám ich vlastne chystá všetky 3 sedadla dopredu do kože, ktorú Erik k tomu vybral. Tiež nám vlastne vyrába koberčeky do toho. Tie môžeme aj ukázať. A volant. Volant, možno nejaké páky a No, celé to bude niesť veľmi veľa prvkov z nášho fyzického ako keby drive klubu, ktorý je v Ružomberku. Takže je sa na čo tešiť, my sa na to tešíme a teším sa hlavne na zážitky. Ale dávaj pozor, aby si nezašpinil tieto topánky. Interiér máme vybavený a veľmi ma zaujíma, ako vyzerá náš stôl.
BDčka. tak je to tam. Dobre, Čiže, vybavené. no, Fakt. Vesmír sa... Začína sa mi to tak celkom... Že len proste tá autenticita by bola brutálna, ale že takže pekný strih. Hej, rozumiem. Ale keď nechceš to mať vôbec, že takýto ošapaný štýl, ináč ona bola celá zafarbená, ja som ju teplovodnou vápkou dal na pôvodnú farbu, ale toto tam budeš mať, určite tam budeš mať toto také poštínené. Čiže keď to má byť dokonalé, tak kaši na to a ja to dám, normálne to dám strieknúť. Toto je pekné, ale teraz keď sa nám to dá. No to je veľmi pekné. na tom vidno proste čas. Hej. Kávovar tu máme, no poď sa pozrieť. Strechu máme. Strecha len je zabalená, ale máme strechu. Strechu sme ešte nerozbaľovali. Sledí to. Žiadnu váhu. Že? No dobre, ale sú predimenzované, predpokladám. Sú, jasné. Chceme, že by to fungovalo dobre. 50 kg alebo 70 budú mať rezervu zmašťovať. Budem mať rezervu, hej, váhou. Koľko stojí riadna kolanička? Riadna koľanica, čo? To je riadna vec. Ľuboš je šikovný, on to tak kde vyštúral takúto vec. To je akože Origo, je to na čo? Je to japenie aj na to. Hej, čiže... Systémy karavánové, alebo na ťažké kartoteky, alebo v strojom, ktorý robia na ťažké puty. Okej. Odvodnávajú tú adaptáciu, čiže taký... Počkaj, to vieš zamknúť kdekoľvek? Nie, bohužiaľ nie, iba na zavretie, čiže nemusíme dávať ani ten... Aha, okej, čiže dobre. A na úplný výsu tiež sa to potom zautne. Tapka ešte by si zacvakal, tak sa začukne. Akurát keď sa vrácia, tak zaťukne ho, hej, čiže aj sa nerozbehne sa to. Jasné, na čiže metri sa to nerozbehne. My to vlastne v tom báre na začiatku budeme vlastne musieť tie zámky. Odomknúť, ale však to je v pohode. To je dobré. To je výborné. No a tuto je hlavná hviezda programu. Marzoko. Toto bude robiť radosť veľa ľuďom. Toto bude robiť veľmi veľa radosti.